Mnoho ľudí na celom svete žije s diagnózami, ktoré patria medzi zriedkavé a postihujú iba veľmi malú časť populácie. Tak napríklad osoby trpiace syndromom Alice v krajine zázrakov, to som také ani netušila, majú pocit, že sa ich telo zväčšuje a zmenšuje podobne ako postava z tej slávnej knihy. Ľudia postihnutí týmto ochorením majú výrazne skreslený obraz o sebe samých a myslia si, že ich hlava a ruky sa buď neúmerne zväčšujú alebo zmenšujú. V nesprávnom tvare a veľkosti vidia aj rôzne predmety. Chybne vnímajú aj vzdialenosti a napríklad krátku chodbu vidia ako nekonečnú. Občas sa vyskytnú aj prípady, keď skreslenie vnímajú aj svoje vlastné telo, čiže aj isté orgány a tak sa im zväčšujú, zmenšujú, aj keď to je v celku prirodzené. No. To je jedno. No. To, že niektorí ľudia majú tú chorobu, to je zlé, ale ešte horšie je, keď ju indukujú, prenesú aj na svojho partnera. A ono sa to prejavuje napríklad tak, že sú manželky, ktoré sú ochotné odprisáhať, že toľko je 20 cm. Ale keď už si to takto načal, mňa v tomto zaujalo, lebo ja som v jednom takom obchodíku bol a mali, predávali tam aj kondómy. Mm-hmm. Mali veľmi vtipne urobené, lebo je rozdelené do takých troch akože buxly a nad tým bolo napísané, akože veľkosti bolo, že malé, stredné a pri tom treťom bolo, že klamár. Ja si myslím, že túto diagnózu má tak trochu každý chlap, akože keď na neho hučí partnerka, žena, to je takýto malinký, ale potom pred kamarátmi v krčme, tak je akože najväčší hrdina. Našťastie, ja som výnimka, lebo mňa sa tento syndrom netýka, lebo ja napríklad svoj nástroj nevidím skreslenie. A tú izbu navyše, čo sme museli pristávať, aj tak jedného dňa budeme potrebovať. Pri všetkej skromnosti, Mišo, pri všetkej skromnosti. Ja sa toto mal po operácii oči, nie úplne ten syndrom, ale tiež akože zrazu, keď mi zbrusili tú rohovku, a ja som bol silno krátkozraký, zrazu po tej operácii bolo všetko hrozne veľké. Že ja som mal problém, že ruky sa mi zdali, že oči sú väčšie. Mince som nevedel normálne, že na prvý pohľad, čo je, ktorá mince, som to obzeral jak dôchodca v obchode, lebo zrazu proste oči, 10 centovka bola jak 20 centovka. A ja akože musím sa na seba pozrieť v zrkadle nahatý. Pozrel som sa a si hovorím, normálny. Ja chcem len potvrdiť to, čo Miško vravel o tom, že ak sa cítime malinký, ale potom pred kamarátmi. Ja som tak raz sedel v krčme s kamošmi a to bolo presne toto, že už po nejakom šiestom pivku všetci rozprávali, že a včera im povedala, že vynes smeti, ja som povedal, vynes si sama. A teda všetci, čo to je nič, vieš, čo som ja povedal? My sme ešte do auta, ona kedy vymýšľa? Ja vtedy umiem auto, keď ty pomývaš okna. A všetci, to je nič, vieš, čo ja som povedal? A zrazu, že ticho. Áno. To už je toľko hodín. Lečím, zlatíško, lečím. A zrazu bol taký, sme ho nevideli a utekal cez tie dvere. Ja iba dodám, však to môžeme vystrihnúť, že nie, že ono je to vlastne o proporciách. Že o proporciách. Že keď ako napríklad, ak má chlap pocit, že nie je dostatočne vyvinutý, tak navrhujem, aby dal svoj penis partnerke na čelo. Lebo to je o proporciách. Aj lietadlo, keď je ďaleko, zdá sa ti malé. A potom bum, keď je príď hora, keď už je hova. Ja som myslel, že začínaš rozprávať o tom, že má každý doma čelistu. Ježišmaria, no toto už len bol recept, Mišo. No. Dúfam, nebude môj muž pozerať, lebo to je... No. Ale mne trochu odľahlo, priznám sa pri tejto téme, že ja tento syndrom naozaj určite nemám, pretože zväčšuje, zmenšuje moje telo, sa od istého času len zväčšuje. Ja som zdravá. Nie je to pravda. Nie je to pravda. Ale Miško... Vyzeráš fantasticky. Ježišmária, dobre, tak potom, ako sme sa dohodli, zaplatili. Tak toto ale naozaj vystrihneme.
Tak sa stiažovala minule Eňa, že ju nepustili do baru. Ja hovorím, Eňa, kto? Dvere. No, tak to je.